V tomto videu si ukážeme, ako zabaliť fotoaparát na čistenie snímača. Takže máme fotoaparát, ktorý chceme poslať na čistenie snímača. V prvom rade dáme dole objektív. Pri čistení potrebujeme často spustiť nejaký čistiaci režim, do ktorého nás ale fotoaparát nepustí, ak nemáme plne nabitú baterku. Preto vás poprosíme nezabudnúť batériu a nabíjačku. Najlepším možným spôsobom je použiť bublinkovú fóliu. Fotoaparát do nej jednoducho zabalíme a je tak chránený z každej strany. Krabicu si pripravíme tak, že na spodok dáme poskrčaný papier alebo bublinkovú fóliu. Do takto pripravenej krabice teraz vložíme náš zabalený fotoaparát a zvyšok vyplníme tak, aby sa nám počas prepravy nič v krabici nehýbalo. Zostáva nám teda posledná vec, nalepiť štítok. No a takto pekne zabalený balíček zanesiete do najbližšieho výdajného miesta SPS alebo do najbližšieho Alzaboxu, ako je vám pohodlnejšie. Hneď ako k nám fotoaparát dorazí, my ho obratom vyčistíme a odosielame ešte v ten deň, aby ste čo najskôr mohli znova fotiť.